Pán poslanec Vyskupič, nech sa páči. Myslím, že zvolená paralela alebo aj porovnanie s Mečiarovou vôľou je v tomto prípade úplne na mieste. Áno, zažili sme v nedlhom demokratickom vývoji Slovenskej republiky aj to, že niekto necítiac sa silný v tom, ako môžu dopadnúť voľby, mení pravidlá hry, tak povediac, tesne pred voľbami. A je fajn, že na tento fakt si poukázala. A druhú vec, naznačila si jeden moment, ktorý som hovorila ja, a to je, že mali by sme sa celkovo municipalitou alebo reformou municipality zaoberať nie iba účelovo a pragmaticky tesne pred voľbami, snažiať sa zachovať svoje pozície, v tomto prípade županov, na postoch za stranu Smer, ale máš tu zástupcov vládnej strany, oboch regionálne činných, jeden starosta a jeden, myslím, viceprimátor v Nitre. A ich, tak ako si sa pýtala, sa pýtať, čo je s municipálnou reformou, prečo sa nebavíme o otázkach, ktoré trápia naše samosprávy nie len parciálne pri zmene volebného systému, ale hĺbkovo, pri najširšom možnom zastúpení, kto by do týchto procesov mohol zasiahnuť a baviť sa o nich tesne potom, ako prebehnú župné voľby podľa súčasných pravidiel. A preto som aj vyzval, aby sme o tom debatovali od decembra tohoto roku.